Japonské Mitsubishi posilnilo v triede kompaktných crossoverov. Najnovší model našiel inšpiráciu v minulosti automobilky. Mitsubishi Eclipse určite poznáte. A verte alebo nie, aj toto je Eclipse. Model Eclipse bol športový automobil vyrábaný od roku 1989. S tým starým japonským športiakom má toto SUVčko pramalo spoločného, okrem toho mena, a tu zauradoval marketing. Zobral totiž všetky najtrendovejšie ingrediencie, dal ich dokopy a vznikol Mitsubishi Eclipse Cross. Celkový dizajn však bez pochýb radí nový model do rodiny Mitsubishi. Mitsubishi v novom modeli kombinuje dizajnové prvky aktuálnych modelov s takými detailami odkazujúcimi na slávnu pretekárskú históriu značky. To tvrdia dvorní dizajnéri automobilky. Skutočne sa však dajú v niektorých momentoch nájsť línie, ktoré čerpali z agresivity pretekárskych aut. Najvýraznejšie sú línie zvýrazňujúce dynamiku a mohutnosť vozidiel SUV. Všimnite si tie ostré a agresívne hrany, ktoré prechádzajú ďalšími dizajnovými prvkami, prelismi a hranami až dozadu a korunuje ich táto veľká hranatá a svalnatá zadná partia. Nový dizajn známe krivky Mitsubishi zvýraznil, čo mu dodalo mladícku, odvážnu a hrdú tvár. Je pravdepodobné, že niektoré dizajnové elementy sa dostanú aj do ostatných budúcich modelov značky. Novinky priniesol aj interiér a v závislosti od výbavy ponúka viacero prvkov, ktoré majú v rámci Mitsubishi absolútnu premiéru. Verzia, ktorú sme v Barcelone vyskúšali, mala presklenú strechu, ktorá vyzerá efektne, no trocha znižuje priestor na hlavu. Pasažierom do 190 cm však nijako nezavadzia, a to ani na zadných sedadlách. Batožinový priestor ubytuje napríklad subwoofer, zhora však do neho zasahuje hrana strechy. Má dvojité dno a je dostatočne variabilný. Eclipse Cross tak môže pomýšľať, že zastúpi funkciu rodinného auta na každú príležitosť. Na predstavení sme si vyskúšali aj jazdu v nespevnenom teréne. Offroadové ambície však nový Eclipse Cross nemá. Na prašných alebo zničených cestách sa však cíti dobre. Mitsubishi sa vašim požiadavkám prispôsobí a ponúka viacero verzií s rôznymi pohonmi, ktoré vaše návyky v cestovaní za dobrodružstvom splnia. Interiéry nového Mitsubishi nájdete viacero známych prvkov, hlavne ovládačov, ktoré poznáte aj z iných modelov značky. Nový Eclipse však prináša celkom novú architektúru. Palubnej dosky je rozdelená horizontálne na dve časti. Tá horná je informačná, tá dolná patrí ovládačom. A je tu tiež nový touchpad, ktorým celkom spoľahlivo ovládate hlasitosť Audia alebo niektoré funkcie na displeji. Mitsubishi do nového Eclipse montuje dva motory. 1,5-litrový štvorvalec, ktorý spaľuje benzín. Ten sa dá kombinovať s pohonom všetkých štyroch kolies alebo iba s pohonom prednej nápravy. Verzia s pohonom prednej nápravy má manuálnu 6-stupňovú prevodovku. Štvorkolka má k dispozícii aj CVT s virtuálnymi 8 stupňami. Na výber bude aj naftový agregát s objemom 2,2 litra a bude kombinovaný s automatickou 8-stupňovou prevodovkou. Bude však k dispozícii až na budúci rok. Už ponuka agregátov a jednotlivých verzií napovedá, že Mitsubishi dáva veľký dôraz na benzínové pohonné jednotky. Keďže naftový motor príde až v roku 2018, dostali sme k dispozícii len benzínový 1,5 liter. Je horúcou a vážnou novinkou v ponuke automobilky. Turbodúchadlom preplňovaný štvorvalec má slušnú dynamiku a pritom je pomerne tichý. Krútiaci moment vrcholí už pri 1500 otáčkach za minútu. Vyskúšali sme si aj často kritizovanú bezstupňovú prevodovku CVT. Musíme vývojárov pochváliť. V prvom momente sme si mysleli, že sa papiere mýlia a my máme v aute klasický automat. Páni z Mitsubishi si dali na naladení 8 stupňov a ich radeniu záležať. Nuž, ostatní výrobcovia by mali spozornieť. Prichádza nový a vážny konkurent.